Obec Dlhé nad Cirochou sa rozprestiera na severnom úpetí Vyhorlackých vrchov v doline Cirochy. Bola založená na zákupnom práve v 14. storočí. Patrila k humenskému pánstvu. Prvá písomná zmienka o nej pochádza z roku 1333. Pôvodní obyvatelia sa zaoberali prevažne poľnohospodárstvom. Z feudálneho obdobia sa tu zachovali viaceré historické pamiatky. Najvýznamnejším šľachtickým rodom, ktorý ovplyvnil dianie v obci, bol rod Drugetovcov a Širmajovcov. Technickým pamiatkam radíme mlyn z 18. storočia. V obci sa nachádza gotický kostol z 15. storočia, kedysi zasvetený úcte Najsvätejšieho tela Kristovho. V súčasnosti je zasvetený svätej Anne. V jeho veži sú umiestnené 3 zvony. Kostol je chránenou kultúrnou pamiatkou a v súčasnosti je dejiskom poslednej rozlúčky so zosnulými. Nový rímskokatolícky trojloďový kostol svätého Joachima a svätej Anny postavili v roku 1993. Nesie črty modernej architektúry. Obec spravuje základnú školu i materskú školu. V priestoroch starej materskej školy bola zriadená knižnica. Miestni obyvatelia z úctou hľadia na svoju dedovízeň. Len v niekoľkých zemplínskych obciach sa doteraz používa sotácké nárečie. Dlhé nad Cirochou je jednou z nich. V organizovanej forme rozvíja ľudové tradície folklórna skupina Kudzeľ.
Okolie obce ponúka svojim návštevníkom prekrásne prírodné prostredie, je obklopená vyhorlackými vrchmi, nízkymi Beskydami a rázovitou dolinou Cirochy. V doline Tristového potoka sú malé rybníky a kyselka.